Adriana Cvrtila bola riaditeľkou mestskej spoločnosti Eko Moslavina v chorvátskej Kutine. Miestni politici na ňu tlačili, aby zamestnávala svojich ľudí a zvyšovala im platy výmenou za podporu mestského rozpočtu. V roku 2021 to nahlásila protikorupčnému úradu a odovzdala dôkazy vrátane zvukových nahrávok. Prehovorila aj v médiách či u ombudsmanky. Ochranu však nedostala. Bola odvolaná z funkcie, prepustená a politici na ňu podali 9 žalôb za ohováranie. Súd jej dokonca nepriznal status oznamovateľky. Aj keď v roku 2024 vyhrala spor o návrat do funkcie, vyšší župný súd verdikt zrušil. Aktivisti upozorňovali, že takýto prístup môže umlčať ďalších potenciálnych whistleblowerov. Adriana sa však nevzdala. Založila neziskovú organizáciu, ktorá pomáha oznamovateľom právne aj finančne, upozorňuje na slabé zákony a podieľala sa na vzniku manuálu pre whistleblowerov, aby vedeli, aké majú práva. Pokus umlčať jednu ženu tak nakoniec pomohol mnohým ďalším.